ťuk. Ten, kto sa otočí, urobí pozvánku. To sa nikdy neotočí. Nepoďte, čo ste... Tibor! Si zaváhal teda. Však počkaj, Práve, že budeme mi na tom volejbale. Budeme mi na tom volejbale. Však ty uvidíš. Odhlasa už môžeš. No. Darinka, daj pozývačku rýchle, už ťa točí telka. Spišská kapitula. Haló! Vysoké Tatry. Vysoké Tatry, príďte. Čo tu máme ešte Spišské podhradie. Spišské podhradie príde. UNESCO. Aj UNESCO príde. Ja sa u nás príjmem. Update. No, toto mala byť pozvánka na casting, hej? Prosím ťa, len to vydávaj ako tú fotku z volejbalu na internet. Ono už celé video tam ide. Ježiš. Aspoň zakývaj, nie? Nie, Zakývaj. daj pokoj. Darinka, no taká veľká ti pomôže. Neviem, že by som si zavesila nejak na hlavu, že by tak držala. Čo to takého bude? Matúš sa otočil. Matúš, zakývaj! Video. Toto je náš právnik, ktorý vás posíla na casting. Takže to nebude. No to chceš? Áno, áno. Preučili čoho? Počkaj tak za 5 minút, pokiaľ uploadne video. Pozývaš na casting v piatok. Robíme videovizitku, ale tak to nefunguje. Trocha živšie. No, môžeš zatancovať. Dovolil som zistiť, dal som ti súhlas na zachytenie. To zariadenie? Už 2 minúty točíme a furt nič. Tuším 11 občianskeho zákonníka. To tuším, bolo veľmi presvedčivé. Ale neviem. No halo, nikto nič. Počkaj. A tam by mal nájsť ten tvoj letáčik, že model casting. Počkaj, Paragraf 11, mladý muž. Paragraf 11. Fyzická osoba má právo na ochranu svojej osobnosti, najmä života a zdravia, občianskej cti a ľudskej dôstojnosti, ako aj súkromia svojho mena a prejavu osobnostnej povahy. Dobre, počkaj skráto, lebo ty si právnik. Počúvaj ešte raz. Podobizne, obrazové snímky a obrazové a zvukové záznamy sa môžu bez privolenia fyzickej osoby vyhotoviť alebo použiť primárnym spôsobom, keď na vedecký to nič. Tu je písanosti osobnej povahy, podobizne, obrazové snímky a obrazové a zvukové záznamy týkajúce sa fyzickej osoby alebo jej prejavu osobnostnej povahy sa smú vyhotoviť alebo použiť len s jej privolením. No vidíš, privolo rýchle. Zakazujem ti to von! Ježiš! Vieš. Počkaj, my sme tu väčšina. Joj, teraz keď natočíš, tam musím tváriť, že robím niečo. Áno, áno. Robo, pôjdeš do basy. Zas? Zas? Čo mi to tak zmaly generovalo? No dobre, no. Vlastne teraz ten volejbal bude nie tento piatok, o týždeň. Super. Ale som si ešte Nie kvôli tebe, to len kvôli tebe sme... Matúš, daj rýchle pozvánku. Však už 3 minúty točíme a furt nikto nič. Som zvedavý, jak to dostíhaš. Len nie, ak to dám celé tak, akože nemám čas to strihať. Preto mám, že kto to bude čumieť. Aspoň ukáž casting, ktoré. A povedz im, nech prídu. Počkaj, ale nemám vlasy upravené. To nevadí, ty si právnik, to je v pohode. Mladé dievčatá vo veku 12 až 14 rokov. Robo, toto hraničí s trestnou činnosťou. Koľko si povedal? 12 až 14 rokov. Také tam nie je, počkaj. No dobre, no. Tak musíme urobiť pozvánku. Teraz už jednu takú serióznu. Získava ročný pobyt v ukrajinskom Kyjeve. Byť rodičom... A vylet do toho, nie? Toto je náš casting. Dobre, tak vás pozývame ľudia. Ja už sa neviem, ani už... Ale nepolitický hlas Robo náš. Ani... On zjedol mikrofón, keď bol malý. Áno. A ten mikrofón... A sa mi zdá, že to hej, ten trčí, taký ne? hlas. Áno. No dobre, no. To tam prenačili otočný mikrofón, lebo to nikdy nevieš, že by ťa on zverejní. My si Robo robil nejakú reláciu v rozhlase. Také šumy sme fletkovali z noči. Áno, áno. Počkaj, teraz musíme robiť casting, takže tak... To bola tá relácia na Kone rádiu, ktoré vysvetlí to chodilo. Blbý ako či?
Či to bol iný film? Ty vole, má to 5 minút už, akože toto kto bude pozerať? No, Robo, ty si vlastne mediálna hviezda. Ale vážne si mal reláciu Radu Iného? Nie. Dobre, tak to stopneme, hej. A A pseudonym si mal aký? Peky? Dobre, končíme, takže vás pozývame na casting. Matúš, zakývaj. Ahojte. Zakývajte všetci. A tie, čo Aj Tibor. Pospäť nás len v sprievode zákonných zástupcov. Áno, tešíme sa.